Zdravím všetkých, tu je Maniax, nachádzame sa na mape Westfield v staronovom KV2, ktoré sme sa rozhodli vyskúšať s McMillisom z dvoch dôvodov. Prvý je, že vraj je to veľký fan, nikdy sme nehrali 152 mm derp gun, tak sme si ho išli vyskúšať, že čo tento beta dokáže urobiť. A druhý dôvod je ten, že na fore sa objavila požiadavka, že bolo by fajn, ak by sme zahrali aj nejaké hry, kde sme, alebo ukázali hráčom hry, kde sme ako low tier tanky, a na tejto mape sú nad nami takmer všetci okrem spotterov a artilérky, takže ako heaviny sme total low, tak ideme sa pokúsiť urobiť nejaký damage. Takže s KV2 v podstate nemáme nárok na žiadny iný boj ako skryť sa za budovy, skryť sa pred artilérkou, pred každým zásahom od nepriateľského tanku, pretože v podstate sme taký bombónik na dve zariznutia. No, sledujem situáciu. Časť nepriateľov útočí z vrchu, časť nepriateľov z dola. T-50-ky sa nám podarilo pekne hneď na začiatku zničiť. Takže kolchozníci pekne zdefovali. Treba povedať, že posádka v KV2 je po Pači 7-3 základná. V podstate sekundárne, samozrejme 100%, ale bez sekundárnych skillov. A tu sa nám blíži IS-3, ktorú si pekne pomaly zameriame. Pod kamarát. BAU! 460 na vera, BUM! Druhá rana. A humlik, tretia rana. Takže krásne, IS-3 to má za sebou. No, čiže vlastne hneď prvé som volil opravy. Tu mám asi na nejakých 19%. Toto je nejaký dobytky som s tým zahral. A okrem toho nič, tak tu odvážna M103 sa ženie dopredu, hore defuje T30. Tigrík je už nasačkovaný tesne pri nepriateľských pozíciách, čo podľa mňa nebaj ulituje. A ja tu vidím nejakú možnú korist. Takže zameriavam. BAU! 352, krása. Takže zase sa lovujem. Nemal by som ísť teraz veľmi dopredu, ale M103 tam zvládza urputné súboje a snažím sa jej trošku pomôcť, trošku vystrieľať nepriateľa. Samozrejme, neženiem sa nikam. Tak, a tu je moja príležitosť. Takže pomaličky tu mi zavádza stĺpik, pozor na tieto stĺpiky. 184, no to nebolo veľmi dobrečo, ale aspoň niečo. A ďalších 20 sekúnd loadujeme. Veľmi vhodný, ak je posádka dobre vytrenovaná, je Brotherhood, kde by posádka mohla mať v podstate zlepšené loadovanie aj pohyb celého tanku, ktorý zameriame si. BOOM! 68. Tak, to nebolo bohvečo, asi som trafil rovno do čelného panciera veže T-32. Zase sa ujem. Takže dokončím myšlienku. Veľmi hodné sú všetky skilly, aj moduly, ktoré zvyšujú pohyblivosť tanku, ktorá je po síce popáči 7. A chytal som ranu. 281, pozrieme sa, kde nám to išlo. Rovno do mantletu, takže na McMillis už chytá pecky od E75-ky, ktorú ja sa snažím zamerať. Dať jej pásy, nedarí sa. Ušla mi. Dobre, nevadí. A schytala od T-30-ky. Nádhera.
venujme sa našim tančikom, chvíľku to už nevyzerá dobre. Nepriateľ má veľmi silné pozície v meste. Bá, 338 a dostávam za 414. Nemyslel som si, že T-34 dokáže tak rýchlo zamerať, ale pekne ma trafil rovno vedľa diela. A hneď cíti príležitosť, že ma ide sundať. Teraz na chvíľku zaváhal, mne sa loaduje, loaduje. Namierim to na pasy, pro 767, nádhera. Takže som mu to pekne vysypal. Nádhera, už som myslel, že je po mne. Avšak hečkom som prestrelil pomedzi jeho pasy. Tenké brnenie. Tak chvíľku som počkal, aby som sa odspotoval a snažím sa dať T-32, ktorá však zmizla. Tu nás za týmto kričkom som krytý, aj keď trošku mi trčia pásy, ale z jednej strany ma kryje T-34 a v podstate za týmito zábranami ma nie je vidieť, pretože bránia nepriateľovi vo výhľade. Takže McMillis to má za sebou. Bohužiaľ. A zameriavam. Prost 374. No v túto chvíľu som už dal niečo cez 2000 damage nepriateľským Tyr 8 a Tyr 9 tankom. Naše Ferdinandy statočne obsadujú. A my s T-30-kou defujeme. Tak, tu je dobrá skrytá 75-ka, 132-ka ide dole do mesta, ja cítim svoju príležitosť, možno ju prekvapím. A T32 a prv. Ten sa splaši strojí to niekde do zeme. T30-ka nie. Áno, T30-ka zničila A75-ku a tým pádem tu je celá dedina vyčistená. Takže Ferdinandy ešte dokončia M41-ku. Musím povedať, že ak je to takýto typ bitie, kde sa KV2 vie uplatniť, bude to byť veľmi nebezpečný super. Samozrejme, treba dbať na určité pravidlá, ktoré sú, že ten podvozok je v podstate Tier 5 podvozok, je pomalý, neobratný, velikánska väža, ale skutočne vie urobiť svoju robotu, ak má príležitosť, ak to nie sú otvorené mapy, kde sa prestrelujú tanky na veľkej vzdialenosti, tak tam naozaj KV-2 s týmto Berggunom neurobi nič. Takže 4704 dvojnásobok, veľmi pekne, kredity, slušne, zaslúžili sme si za túto bitku, lebo sme niečo zničili, niečo sme poškodili, ale hrdinovia z nás nebudú, aj keď sme tým celkom slušne pomohli. Zmedlili som. Ďakujem pekne za pozornosť a teším sa pri ďalších videách. Dovidenia.